Chceš vodu? Chceš rum? Rum? Chceš vodu? Chceš rum? Rum nemáme. Chceš vodu? Tak, tebi. Toto je Martino vaše. Netreba. Ďakujem. A ja si ešte prosím, ano, pardon, prepáčte mi. Vody máme dosť. No, však aspoň niečo. No. Troška s tým džemom ti to zamiešam, či... Ale už to páči mohlo sa byť pre nás nejaké proseko, nie? No, tak áno. No. Sú Vianoce. Vianoce, no. Vianoce, no tak, ale na sucho. Verejnoprávna, sme verejnoprávni, Zdena, Bože. Jak proseko? Nemôžeme chlastať priamo prenose. Prečo? Prečo to nesmie, však to je, sa nesmie ani fajčiť, ani pizza nesmie. Fakt? No jasné. A kde by bola televízna tvorba propagácia alkoholizmu minulého storočia, keby sa nepilo a nefajčilo? No, kde by sme boli, no? Pravda. Ježiš, no? Mária. Na margo tohto, však poviem len historku. Moja kolegyňa Evička Chalupová, milená žena, bola kedy recitovala veľa a tak ju využívali na to, že chodila recitovať všade. Aj pri nejakých príležitostiach, ale aj do škôl. A tak tá Evička, ktorá je, hovoríme jej bonžúrka, no, lebo proste ona trošku tak celý život bola na tom prosečku a na tom šampanskom. A keď bola nás na besede, tak sa jej spýtali deti. Súdružka herečka, ako sa môžem stať herečkou? Ja. A ona povedala, zlatičko, najprv musíš veľa piť a fajčiť a potom sa uvidí. No, čiže... Boli iné časy. Iné časy, iná doba. Nejakú recepciu, že čo som čítal. Áno, recepčnú v hoteli, v strede centra. Tam som napríklad stretla takých ľudí, ako je Patrick Swayze. Som mu objednávala kávu, napríklad. A čo ste ho do toho divadla nezobrali? Už nevládal. Už nevládal? To bolo ešte z tej doby. Áno. No, chudák. Tak takýchto tam ste postupili. No, alebo Prodigy. Ja som mala napríklad na starosti budiť týchto hostí. To sa volalo wake up call. Aha. Tak som im zavolala good morning, Patrick Swayze, this is your wake up call, have a beautiful day. Bác, bác, bum, bác, stávam z postele, bác, bác, nie, a už to išlo. Aby som ich zabudil. Áno. Čo? Vy ste čudovali.